Na začiatku videa vás chcem upozorniť, že nie som žiadny odborník, som len fanúšik, ktorý vám ukazuje svoj pohľad na danú vec, poďme už ale na samotné video. A čo sa dozviete vo videu? Možní hráči, ktorí budú hrať na majstrovstvách sveta juniorov 2025. Predtým, než začnem menovať jednotlivých hráčov, vám musím povedať dôležitú informáciu, ktorú asi viete, ale pripomeniem ju. Na majstrovstvách sveta U20 sa môžu zúčastniť hráči mladší ako 20 rokov. Samozrejme, ak hráč dovrší 20 rokov počas turnaja, tak je to v poriadku. Príklad takého hráča je náš Filip Mešár. Čiže s istotou vieme, že sa budúceho šampionátu nezúčastní už zmeňovaný Mešár, ďalej Petrovský, Honzek, ale aj Nemec či Slavkovský. Takže silný ročník 2004 si určite nezahraje. Nasledujúcich hráčov, ktorých budem menovať, je len moja domnienka. Budúci rok sa nemusia objaviť v nominácii. Chcem vám len ukázať podľa mňa vhodných adeptov. Dalibor Dvorský. Prospekt NHL týmu St. Louis Blues mal kolísavé výkony v doterajšej sezóne. V najvyššej švédskej súťaži odohral iba 10 zápasov a nezískal ani bod. Prestúpil do kanadskej OHL, kde spravil doslova bum. Za doterajších 20 zápasov získal 34 bodov. Na prebiehajúcom šampionáte odohral 5 zápasov a získal 6 bodov, takže ja si myslím, že tu nie je o čo. Juraj Pekarčík, prospekt opäť St. Louis Blues, hrá v americkej USHL, kde si za doterajších 18 zápasov pripísal 27 bodov. Na šampionáte vo Švédsku 2024 si za 5 zápasov pripísal 3 body. Je to podľa mňa šikovný útočník, ktorého Slovensko potrebuje do tímu. Maxim Štrbák. Určite mnohí z vás si pomysleli. What? Viem, že Maxim spravil chyby na šampionáte a boli dosť veľké, ale môžem to povedať o ostatných členoch mužstva. Maxim okrem nevydareného zápasu s Fínskom predvádzal výborné výkony. Dokazuje to jeho produktivita. Stal sa s 10 bodmi najproduktívnejším slovenským obrancom v histórii na majstrovstvách sveta U20. Každopádne je obranca a mal by sa skôr zameriavať na defenzívu. Ja by som mu aspoň dal pozvánku do nominácie a skúsil ho na prípravné zápasy. No a sme na konci videa, budem rád za akúkoľvek podporu či už lajku, odberu, zdieľania. Na záver, keď sa nám už končí šampionát, som dostal nápad znova sa vrátiť k dokumentárnym videám. Chcel by som natočiť dokument o Turíne 2006. Musíte mať ale vy záujem. Napíšte mi teda do komentáru, či by ste chceli také video.